ľudia, dávno nevyšlo videjko, takže som sa rozhodla urobiť vám videjko, keďže Stelka už urobila na tomto kanáli spoločnom videjko o osviežovačoch a sprejoch a tak ďalej, tak a ja by som to chcela urobiť. Urobím také krátke videjko, že by to bolo také rozdelené, ale dneska ešte urobím celého môjho skincare videjka. Takže môžeme začať. Prvé som si pre vás pripravila voňavky. Sú tu 3. Jedno je táto tu. Je to sladká vôňa. A takéto červené som mala isté, ale pred 2 rokmi som to dala, myslím, že kamoške na Vianoce. Takže ja mám takéto modré. Vyzerá to nejak takto a vonia to veľmi dobré a sladko. Toto tu je táto značka Police. Ale takto ružičkové, tieto som, neviem, akože ja som ich nenašla v obchode, neviem, či je limitovaná alebo čo. A potom tu je táto Adidas. Čo je takéto, akože táto tu je veľmi špecifická a táto tu je úplne odlišná od tejto tu. Takže tieto veci by sme mali a asi by sme sa mohli pustiť do osviežovačov. Takto, Stelka ich má viac. Ja tu mám pre vás takto ďalšie 3. Čiže toto. To je takto body spray od Magical Wishes. A je to táto tu, akože, a má to akože dobré, hej. Táto tu je už strašne dlho táto vec. Takže fakt, 24. Potom tu je, Soft Lover a potom tu je tento parfum deodorant. To je nejaký Golden Moon. Takže ľudia, tieto tu vecičky boli zatiaľ skoro všetky. Ešte máme zo sprejov 4 veci, čo je jedno je akože plešťový a ďalšie 3 sú na vlasy. Takže si ich poďme ukázať. Takže teraz tu máme takto na vlasy veci. Tu máme takto Forming Water, je takto aj na styling, aj na tie ulízané copy. A potom tu máme ešte také, môžete sa to použiť aj pred natáčkami. A toto tu, počkej, toto je pred natáčkami. Aj toto sa môže akože použiť, takže toto sú také aj na natáčky, ale toto je len na natáčky. Že ako, to je taký nočný sprej na voľný. A toto tu je v 5 v 1, takže hej, toto fakt. Je ochrana pred teplom, rozčesávanie, všetko. Hej. Tuto máte proste. A potom nad pleťmi máme Aloe Vera, to je táto rúžová voda. Takže ľudia, keď sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like a odber. Takže ľudia, teraz vydám videjko, celý môj skincare stolík a potom ešte na hlavný kanál niečo vydám z Brawlka.